Veľkolepé privítanie, aké si pre Mareka Ileša a Martina Nemkyho prichystali v Jelenci, si kandidáti na poslancov do Národnej rady budú pamätať ešte dlho. Bohatý kultúrny program na vysokej úrovni predviedol detský súbor Jelenček. Vo vystúpení pokračovala spevácka skupina Quantum Bora z Jelenca. Stretnutie malo veľkú účasť a obyvatelia Jelenca v zábave pokračovali aj po skončení diskusie s politikmi. Sme veľmi milo prekvapení, že sa tu zišlo toľko ľudí, koľko sa tu zišlo, a potom pomohla nám ešte pani Švecová. Ona zabezpečila Quantum Bora skupinku, čo bol tiež veľmi dobrý ťah, lebo mohli sme spojiť dobre s užitočným aj s takým malým kultúrnym vystúpením. Ako povedal starosta Jelenca, obci sa s pomocou vlády podarilo vynoviť budovy základnej školy, zabezpečiť školský autobus pre jej žiakov či podporiť kultúru v obci vytvorením múzea. Mnohé z týchto opatrení sa zhodujú s tretím sociálnym balíčkom, ktorý predstavujú aj kandidáti na poslancov do Národnej rady. Možno najzaujímavejšie z pohľadu tých obcí je fakt vytvorenie 100 000 nových pracovných miest. Ako som spomínal, začali sme zhruba 16 000 pracovných miest, bude investícia Jaguar Land Rover, obnova miestnej infraštruktúry, je to obnova vyše 1000 kilometrov ciest, podpora nových nájomných bytov, ktoré by malo byť 5000. Je to zdvojnásobenie vianočných príspevkov pre dôchodcov, obnova škôl. Okrem toho balíček zahŕňa aj rekonštrukciu internátnych zariadení či autobusovú prepravu k vlakovým staniciam zadarmo pre dôchodcov. V balíčku sa nezabúda ani na bezpečnosť občanov. Je to aj celospoločenská téma, chceme navýšiť stavy policajtov o 2500. Čiže hľadíme na to bezpečnostné riziko a chceme, aby tí občania sa cítili na Slovensku, čo sa týka aj migračnej krízy, teda slobodne. Na ochranu obyvateľov myslí aj starosta obce Žirany. Ten aj s pomocou vlády vybudoval a udržuje obecný kamerový systém. Samozrejme, my každý rok z ministerstva vnútra z prevencie kriminality podávame žiadosti a to sú také menšie žiadosti v hodnote 3 až 8 000 alebo 5 000 eur. Čiže už posledné 3 roky sa nám každoročne podarilo budovať kamerový systém. Aj tento tretí sociálny balíček bol vybudovaný na základe reálnych potrieb obyvateľov Slovenska. Či bude uvedený do praxe, to sa uvidí v budúcnosti.